Jedného krásneho dňa, keď som náhodou scrolloval Twitterom, som našiel jeden prenádherný tweet od jedného prenádherného človeka, ktorého ja osobne mám veľmi rád. Týmto človekom nie je nikto iný ako Scream. Wuntep Master. A ten tweet znie asi takto. If you don't rage in Valorant that much, you are mentally very strong. Congratulations. Voľný preklad, keďže moja angličtina je proste na neskutočne obrovskej úrovni. Pokiaľ akože nerajdžuješ na Valorant Deathmatchi, tak si mentálne velice silný, bráško. A keďže ja som velice silný, bráško, tak som sa rozhodol, že dnes budem hrať Valorant Deathmatch, až kým nevyhrám. Alebo mi nejebne v hlave. Jedno alebo druhé. Ideme, valíme. Match found. Ty koko, to jak rýchlo našlo. Poďme. Čo? To som zomrel skôr, ako som sa vôbec spal, no? Čo to kurva? Čo? Si človek nemôže ani kúpiť v kľude, jebe ti, ty? Bejem frak. Čo sa robí, kurva? To čo bolo? To tu neshiftuje ten jeblí koko, to jebe mu na hlavu. Dobre, ten mi dobre ukradol frak. To máš ty had. To ja som ho nepočul, to čo je to Krista? Ok. Čo sa... Prečo mi to doplnilo náboje? Ja chcem prebíjať ty kokot, WTF? Zrazu mi to nedoplnilo náboje, WTF? Čo? Čo sa tu deje? Zemri ty had. Takže ja keď prejdem po tejto píčovine, to mi doplní náboj aj HPčko. What the f... To je jaká... kokotina. To nedáva absolútne žiadny zmysel. Dochni v pekle had. Poprvé sa mi to vidí o mnoho viac ako deathmatch na CS-ku. Bam! Ježiš, to je dešlo. Bam! Čo? No tu sa žije. Prečo má ten RNG spray? To dešlo. Hádi. Ne. Had. Čo by... To ma nezabil skákajúci pičus! Mám vás, vy svine slabé! Mám ťa. Bam. Kde sú všetci? Vy hadi. Čo? Shiftiky nepomáhajú, ty štetka. Vy štetci. Lakeť by som mu dal na nos hadovi. Nečupíš. Ty tu nečupíš, ty skurvenec. Čo skúšaš, debilko? Svinia! Ten to tu furt čupí! On tu furt čupí! To čo bolo za spawn? Čo robíš, debilko? Čo robíš, čupko? Ale tie zvuky sú na tej hre otrasné. To ma ešte strelil niekto. Jak? Keď ja už som sa nemohol hýbať. WTF. 30-24-8. OK. 4. miesto. OK. To je výherné. To sa dá. To je real. To je dupe. Ty zlodej skurvený. Vy svine! Tu dešiel ten spray. No je do vesmíru ešte ďalej. To on tam nečupí. Tu máš to svinia. Nech tu jebol. Ty si piči.
ty si tiež piči. Poď, ty si tiež piči. To je škoda. Zomri v pekle, had. Zomri v pekle, svinia. Ideš do piče. Ešte niekto? Slabko. Svinia, odzadu, zase. Si piči, vražko. Ty ideš. Ježiš, skáže sa zase zobral vyjemaný čupič niekde. Musíme zabrať, poďme. Počúvaj ma to, jak ma trafil hneď z prvej ten had. Ty špekulant. Ja nikoho nevieme nájsť. Jasné, čupíme si rožky, ty štetka. To kde čupí, Krista? Zmizni mi z očí. Ešte niekto? Ah. Zmizni mi z očí. To je šťastko. Uhni. Had. Čo mi upálil za píčovinu, to si videl? Svinstvo, počúvaj. A ten prvý normálne, ja som ho stretol dva razy a to čupel. To nejaký vyjebaný čupičko. Tretie miesto. Okej, ty kokot. Tak to ti jebe. Tak toto bude robiť počas hry, ty kokot, tak normálne zlomím monitor o koleno. Čo prosím? No pome. Skibri papa, that's my man. Už som mal skoro rých. Počúvaj, dívaj sa na tohto čupiča. On sa neholotál. On sa otál nehol a čupel normálne ten vyjebaný hill. Čo? Dívaj sa, to je za zón! To je za ten jeblý kokot! To je špiči. Počúvaj, neviem, či je za mnou, či je vedľa mňa, či v jakom kriste je. Ty tam to čupi. Dívaj sa na ňoho, on nepustil ten shift od tej doby, čo sa spawnol, normálne kokot. Tak toto nie, ty piča vyjebana. Zmizni mi z očí, skurva. Čo mi jebla táto štetka vyjebana? Kto mi dupe tá štetka? Ty ideš. Ty choj do piče, ty štetka. Bam, to je vončo. Dívaj sa na ňoho. Tak toto je čistý kokot. Normálne je zesraný v rožku a jebe mu to na hlavu. Normálne nedaj bože, aby ty kokot spravil krok. Sprefajru. Ty štetko. No tak toto je kokot. Svinia šťastná. To čo je za sračku? Prečo tu je spávnou chrana, ty kokot, keď ja ju nikdy nemám? Ty retardko. Dobre, dobrá si jak kokot. Ty spiča vyjebana. No tak to keby som bol nedal, tak sa povracam. Čo? Jasné, bráško, pomeš. Mám ťa. Čo na to je jeblý uhol, jako. Chce mi sa niekto čupí zas? To je Sky z minulej hry na 100%, lebo čupí presne takisto. Málo mám fragov, máličko to chcel, bol nejaký multi extra ultra omega kill. Toto mi prešiel. A prečo nestrel toho, čo tam bol ten had? Dívaj sa zas na toho kokota, jak tam čupí. Dívaj sa na tohto kokota, jak tam čupí ešte furt. Normálne úleťáci. No poj, píkni ma štetka. Svine. Shiftovač, zdochni v pekle.
Zomri. Shifter! Locked na nos. Had. Prvýkrát, čo si neshiftoval, čo? Zrazu to nebolo také jednoduché. To, čo mi upálil. Ty kokot! Okej. Šieste miesto. One more. Ono to príde, ono to musí prísť. No na takúto diaľku ja tam nedovidím, ty kokot, to je čo zajebili uhol. A zás ma tu spálnilo do Krista. Ja, ty vyjebaná štetka. Obi dvoch, prosím. To je škoda. Čo mi ujebal? Nebol môj frak. Zajímavé, veľmi. Čo ti jebe? Čo kurva? Ale vy štetci. Nie, to som si mal ja ukradnúť ten frak. To čo mi jebol? Kde sú všetci? No horšia mapa, ak toto není. Není, ty kokot. Toto je blúdisko, jak blázen. Kde som? Poďme, takéto fragy potrebujem. Do chrbta a na pohodičku. Ty štetka. So shiftom, spray firekom, spoza rožku. Ty kokot. No poď, ty sračka, no. Popiči. Dík. Dík do piče, že sa mi tu kradnú fragy. Potrval. Ježiš, ten bol slabý ešte, že tak. Nie, to som mal ukradnúť. Prosím. Ešte. Pome, ešte. Nie, zvoľa iná vyjebaná. Ale tento nech ide do piče, had. Toto je čo za jeblá lokačka, toto je borrel normálne. Zomri. To tu nešiftovala a nečupela celý čas tá štetka. Bam. Zabehu niekde do piče. Zomri. Zomri! Poďme, takéto fragy potrebujem. Mám ťa. Nemám ťa, ty štetka! To čo mi jebol ten kokot? Ideš. To som si mal ukradnúť obi dva fragy. To je absolútne jeblý vôľ. To mal byť môj frak. No poj. Aj jasné, chrbtič. Hadi. Obyčajný hadi. Štvrté miesto. Ešte. To musí proste prísť. Haven. Vyjebaný Haven. Jedna vec, na čo by táto mapa mohla byť dobrá, by mohol byť kurva deathmatch. Tak to som kurva zvedavý. Kde ste vy, svine? To som dostal najhorší spawn, aký som mohol dostať. Nice, ukradnutý frag. Rohovník, dívaj sa na ňo. Kokot. Mám ťa. Vy svine. Mám ťa. Aj teba mám. Pome, toto je ten run. To kde čupíš, ty skurvenec? To prečo si tam hneď ho nahradila, ty štetka? To je škoda. No dívaj sa na ňu. Nice, to je ono. Tam som ťa videl prebehnúť. Čo by jebla? To je ono, poďme, to je ono. To je ono, kurva, keby do piče ešte rýchlejší som bol, všetkých mám. No kde ste, svine? Mám. No poď. Mám aj teba. Na, ty si proste musel si prísť ušuflíkovať lacný frak, že ty štetka? Uf, tak to už by som sa povracal. Mám ťa. Ty ideš dopreč.
to je ono. Mám ťa. Aj teba mám, pome. Aj teba mám, pome. Ty štietka. Ty rohovník. Ale tie náboje v tej hre. Kde sú všetci, ja potrebujem lepšie spawny, nie takéto. Ten naľavo jeden. Počúvaj ma, to kde ide. Uf. Už som sa zľakol, že ten vlastný frag nepadne. Tu tu niekoho cítim. Ah, ty svinia, sem ide. Ty štetka šťastná, prešťastená, prepičená. Toto nie, toto nie, toto nie. Čoukujeme, čoukujeme, hlboký nádych, vidíš a ideme, valíme. Ty piča učupená. Poďme, sústredenie. Tu je hneď. Čo mi upálil, had? To ty tam nečupíš, ty vyjebaná štetka slabá. Vy svine, kde ste? Skurvenci, kde ste? Kde sú všetci, keď ich potrebujem nájsť? Vy svine učupené! Dívaj sa na mňa, jak tam čupel a čakal. Normálne nedýchal. Tento čupí zase v okienku jeden. No to je tá istá piča, čo predtým. Choď do piče. Svinia! Málo ľudí okolo mňa, strašne málo. Taken down. Bohužiaľ, málo ľudí okolo mňa. Málo ľudí okolo mňa, ty kokot. Teraz toto? Toto bude ten rán do piče. Už není šanca, že nie. Už som proste rozbehnutý jak kokot. Pome. Zase tento vyjebaný piča mapa. Kurva, to je normálne, tá hra ide proti mne. A zase som vyjebaný Brimstone, čo má normálne väčší hitbox, jak ty kokot tvoja mamka. Vezmem si Vandala, toto je tak pičovina. Toto len prežijem túto mapu. Pome túto mapu prežiť a potom vyhráme. To ako, ja tu jak skákal. Nie! Počúva na to, čo on tu tento ide akože rozdávať, čo mu to zajebalo? To na neho preplo? Neodchrúca! Čo tu je za piča lokačka? Toto boli dva hit! Vy slabkovia. Vy svine slabé. Ty spíša slabá. No vy idete. Šťastko. Takéto sekvencie potrebujem častejšie a možno, že tu bude niečo. Ale to sa nedá, normálne ten vandal ide do kokota a ešte ďalej ty kokot ten sprejke strejke na 3 náboje. Nie, to mal byť môj frag. Štetka slabá. Nice. Nice. To je ono. To je ono. Kde ste? To je ono. To je ono, pome! To je kurva ono! Mám vás. Už to niekde počujem frak. Aspoň, že som ho stihol zabiť. Aspoň, že tak. Pome. To je ono, pome! Mám ťa. Nice. Nice, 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 ty štetka slabá. Pome, ešte. Ešte kúsok. Nie, to mal byť môj frak. Nie. Nice. Ešte, ešte. Ešte. Poďte vy svine. Ešte. Takže som ho nedorazil. Odskrp mu nestredal. Pome, 10 fragov. Ešte 10 fragov. Mám ťa. Nie, to som si mohol ukradnúť, škoda. Sviňari. Full kurva fokus. Kde tu pešli sviňa? To je čupičko. Pome. Pome. Ešte teba. Nie, teba už nedám.
Kde ste? Ty, píče, čo si mi upálila. Potrebujem mať ľudí okolo seba, ľudí potrebujem mať okolo seba. Presne takto potrebujem mať ľudí okolo seba, to je ono, poďme. Kde sú všetci? Takže mi ukradol ten frak, ten pičus, kde je? Kde je, ho roztrhám! Poj. Ty štetka šťastná. 4 fragy. Nechce ma tu dobiehať, ten vyjebaný hád. To je ono. NIEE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 
jedného šťastného do kokota jeho. To je normálne pičus. To je normálne pičus. Kurva. Pohode, teraz už to vyhrám. Teraz už není šanca. Teraz už není kurva šanca. Match found. Už ma nič nezastaví, kurva. Na ceste do piče, kurva, len táto vyjebaná mapa, čo je normálne ešte horšie, ak tá predtým, ty koko. To je normálne úlet. Na deathmatch táto mapa, to je pičovina ako mraky. Nice, takéto fragy potrebujem, presne takéto. Nice. Nice, takéto fragy presne potrebujem, takéto. Nádhera. Pome! Áno, ty sevinia do chrbtická. To je tu nejaká štetka, čo má 7 fragov už? No im to jebe na hlavu. Aj to som ja. Nie, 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 ty štetka. Ale no jasné, normálne tu nikoho není nikde a normálne zrazu sa tu 40 po mne. Dík, Braško, za lacný frag. Čo mi jebla? To je kokot. Nice. Šupič. Tu je jeden. No ale bude to ešte dlhšie chvíli čupeť. Ja normálne odpálil z tých ľudí. On je 10 minút na jednom mieste a nehne sa otál. Normálne to má v piči. Tento tu čo? Dík. Počúvaná táto rejska, to je normálne vyfetovaná, prefetovaná, vyjevaná pička. Čo robíš ty skurvenec? Kde tu bol ten pičus? No poj. No pojte! Takéto fragy potrebujem, ešte. Nie, to som si mal ukradnúť ten frák a tento čo mi zase jebol čupič uprostred kokota. Dívaj sa, on tam furt je a čupi a normálne jeho nehneotál. Nie, nie, toho reflexora. Nice. Čo? Čo som dostal? Yeah! No ale mňa to jebne, ty kokot, čo tu dobývam site, ty kokot, alebo hrám deathmatch. Niekto mi ho ukradol zas. Ja to normálne budem čupeť, vy svine. Mne to je jedno. A vyhrám hru. Enemy down. Budem čupeť a vyhrám tú hru, ty kokot. Dívaj sa. Dočupel som, ty kokot, lebo 40 tu museli prísť. Prosím? To ma dal s takouto sračkou normálne, za čo si kúpiš za 200 korún normálne na dve rany, takto instantne? Aby som to nedoinštaloval ešte túto hru, ty kokot. No poď, ty kokotko, kde čupíš? Počúvaj ma, ty jeblý kokot. Dík. Čo? To on ma normálne skoro jebol ešte. Z 1000 km z brokovnicu.
zaspal. Ale veď po sebe strieľajte, nie po mne, vy svine. Úle, vy svine. Ja tu nemám nikoho, tu nemám šancu. Tu normálne nikto není okolo mňa. Chodite do piče, vy svine vyjebané, kurva. To je v piči toto. To je normálne v piči, tento život vyjebaný. Normálne mi je ťažko z tohto. Celkom ako ťažko mi je. To chce ešte do... Haven. Pome Haven. Vezmem Vandal. Rozdám jednotky a to bude ono. Toto je tá hra, ja už to cítim. Teraz to proste príde. Čo mi jebol? Ty sevinia, že si mi ukradol fraga skoro ešte aj život. To nečupíš tam vzadu, ty kokot, normálne len normálne s lakťom vysunutým, ty sevinia. To som si učupil kvalitne. Nice, pome. To ona normálne strieľa 10 razy rýchlejšie mi príde, jak ja. Kde ste? Hadi. Nezabila ho. Zabila, kurva! Prosím, pekne. Nečupíš tam. Nebola hlava vraj, dobre teda. To si nedostal takýto spawn, ty štetka. To... Zvisni mi z očí! Silence. Čo si mi jebol za sračku, ty jeblý kokot? Kde je? Takže ja mu dám ešte prefera ani koko, to nespravia. Za mnou shiftala už týpek, aby toho nebol málo. Dobre teda. Zdochni v pekle, skurvenec. Zdochni v pekle, had. Kde ste vy, hadi? Ja nemôžem na kilometr zastrieľať, ja tam nevidím dobre. Počúvaj ma, tie zbraje sprejú! Otrasne. Poď, ty si mňa, kde si? Chodíš do piče. To čo mi zas uvelebil? Ale toto sú takéto spawny, to je normálne horšie ako na CS-ku, ty môj jebrý kokot. Ukradol mi frak. No tak to ešte si, ani nedovoluj si ma normálne strieľať po mne. Had. Nebola hlava. Captain kill. Vy svine. Čiak ma ťa odkiaľ? Ja nikoho nevidím. A tento tu je normálne najväčší šéf na svete, ty kokot. No jasné, ty kokot. Dívaj sa na ňoho! Zapatý pičus! Kurvenci vyjebani. Dobre, bol som normálne 48, ty koko, dobre, že nie. Ešte do piče! Split. Deathmatch split. Tu sme začali a tu aj kurva skončíme. Lebo toto je tá mapa, ktorú kurva vyhrám. Hlboký nádych, hlboký výdych a ideme na to, to zabijem hneď. Zomri v pekle, had. Prosím, pekne. Dých braško za lacný frak. Ty štetka ušiftovaná. Kde sú všetci, keď ich potrebujem? Zdochni. Si svinia. Tu máš, ty had.
Nice, nice, takéto okru... Kľudné fragy potrebujem, kľudné fragy a pohodička. Ty svinia! Ty svinia. To normálne ho skoro obkreslilo, to si videl? Had. Pome. Tie. On tu je zás. On nejak často tu chodí tento. Ty pičus. To si tu nestal, ty jeblý kokot. Lakťom by som ti dal a zlomil ti nos na 48 čas. Tu sa strieľa. Idem tam. Jasné, pome dvaja strieľať do jedného kokotka, čo proste tu chce zavraždiť niekoho a vyhrať. To tu nečupíš, ty jeblý kokot. On to furt je, na 100% tu furt je. Dívaj sa na toho vyjebaného rohovníka. To si robíš, piču, ty štetka vyjebaná. Normálne by som ti zlomil nos. Ty pičus, obyčajný skurvený. On tam čupí! Hore ty kokot a nehne sa otál! Normálne kokot! Kde sú zase všetci ty kokot? Aaaa! Zlodej vyjebaný! Úlet. Zdochni v pekle, že tá hra nefunguje ty kokot a môžeš zabehu strieľať ty kokot. Normálne pičovina. Zmizni. Kde sa spawnol tento vyjebaný piču, zas mi vysvetli? Počúvaj ma, normálne nechce si ešte ADčkovať a tancovať okolo toho týždeň, ty kokot, normálne pomaličky tu ideme na vážno hrať, ty kokot, turnaj hráme. Choď do piče, kokotko! Zdochni v pekle normálne, jeblý kokot. Dívaj sa na tohto piču, sa normálne retardovaný, je kokot do piče, nech mu to nejebe, kokot. Piču si sú tu, normálne všetci sú piču si, ty kokot. Normálne mentálne zdravý človek, není šanca, ty kokot, že by z vlastnej vôle niekedy zapol takúto píčovinu, kurva, vyjebaný deathmatch na vyjebanom Valorante, ty kokot, a hral to normálne v kuse. Normálne, im to, normálne to zdravý človek nemá šancu spraviť. Však to normálne hrajú len jeblí kokoti, normálne pičusy, normálne retardi, ty kokot. Normálne, ty kokot, poďme čupeť, poďme shiftovať, ty kokot, poďme normálne prefajrovať si rožky, ty kokot, poďme normálne navážno byť, ty kokot. Normálne to, ty kokot, ja by som je normálne dolámal nosi všetkým, ty kokot. Ty kokot! Mám to piči celú hru, ty kokot, normálne jebem na to, ty kokot, to je pičovi na kom braky, kurva. Normálne idem to dať do piče! Úlet, kurva. Ty kokot, normálne ja by som tu ohlas prišiel ešte normálne pri kokotine. Úlet. Posledný krát som to hral do piče. Posledný.